Vítame vás pri súhrne správ za mesiac máj, v ktorom dominujú najmä maturanti a závery štúdia na našej škole. Do spravodajstva sme zaradili aj návštevu spisovateľa Daniela Heviera, správu z prijímacích skúšok, krátky záznam svätej omše zo slávnostného nebostúpenia Pána, oslavu Dňa Matiek a modlitbu litánii v kaplnke. Prajeme vám príjemné sledovanie. Dozrel čas a snáď aj my. Vír myšlienok sa ženie v hlave. Sme pred triedou a práve sa nám zdá, že nevieme už nič. A z otázok je upletený bič. Je ešte horší, ako keď na Pfič, tam sme aspoň boli spolu. No teraz, už celkom sami, pred prekážkou tou hroznou, krutou a strašne vážnou ústnou maturitou. Tu môžete vidieť prehľad učebných pomôcok jednotlivým otázkam z biológie. Pozrieme si ukážky maturít z viacerých predmetov. Tomáš, vyber si oko, ucho, úsmev, čo potrebuješ. Predmaturitný tanec má špecificky neurčité kroky a je veľmi individuálny. Blížia sa členky maturitnej komisie pre predmet chémia. Pracovné stoly sú plné pomôcok pre pokusy. Prístroj funguje bezchybne a môžeme začať odpovedať. Prichádza čas pravdy. Aj angličtina a slovenský jazyk sú náročné predmety, nervozita maturantov je viditeľná. Veríme, že maturanti tu predviedli solidné výkony a obstáli. Blahoželáme teda šťastia v živote, ktorí študovať slovenčinu. Relax medzi skúškami a posledné rady spolužiakovi. Úsmev pred poslednou skúškou. Na konci mája zavítal na našu školu známy spisovateľ Daniel Hevier. Predstavil svoju novú knihu Putovanie krajinou V, ktorú napísal o deťoch trpiacich hemofíliou. Spolu s mladým lekárom priblížili školákom viac informácií o tejto chorobe. Vydali pred nejakým časom túto knižku, ktorá sa volá Krv, a to krv neznamená iba ľudskú krv, ale je to aj skratka pre krajinu V alebo kráľovnú
projekt prišiel zvonku ako pozvanie napísať knihu s deťmi trpiacimi hemofíliou a potom, keď bola kniha na svete, tak agentúra, ktorá sa o ňu stará, tak navrhla, aby sme urobili aj turné po viacerých mestách od západného Slovenska až po východné a tak som dnes prišiel do Humenného. Knihu o kráľovskej chorobe písal autor na letnom tábore pre deti choré na hemofíliu. Pestré ilustrácie, ktoré zdobia knihu, pochádzajú práve od týchto detí. Veľmi silným zážitkom bolo pozerať sa, byť pri tom, ako si malé deti pýchajú injekciu, ako zodpovedne k tomu pristupujú, ako vlastne musia opustiť nejaké hry, športovanie, aby si išli pichnúť svoju dennú prevenciu proti tejto chorobe. V závere besedy dávali deti otázky o chorobách, krvi, zdravej výžive či o samotnej hemofílii. Za každú zaujímavú otázku boli odmenené červeným srdiečkom. Prázdne triedy na druhom poschodí naznačovali, že sa chystá niečo výnimočné. Aule školy sa zišli na prijímacích pohovoroch záujemcovia o štúdium na 8-ročnom i 4-ročnom gymnáziu. Riaditeľ školy Pavol Ďukoš vysvetlil prítomným žiakom a ich rodičom inovačné zmeny zákonov týkajúce sa prijímacích pohovorov. Je taký trošku nezvyčajný rok, že musia robiť prijímacie skúšky aj absolventi 9. ročníka. Kuľhová, Ondicová, Onduško, Petráš, Sninčáková. Jednotlivé skupiny sa presunuli do určených tried. Chodíte do školy, možno, že aj všetci, takže určite ma niektorí poznáte. A tí, čo ma nepoznajú, tak ja sa volám Ivana Bučeková, učím na tejto škole a možno, že vás budem učiť aj potom fyziku, alebo chémiu. O 3 dni, v štvrtok, sa scénar zopakoval, ale tohoto kola sa už zúčastnili iba záujemcovia o 4-ročnú formu štúdia. Druhé kolo, že využívate svoje právo. Kuľha, tu. Melničáková, tu je. Mihoková, tu. Naďová, tu. Paľová, dobre. Petro, Petrovčín. Matematika, na test budete mať 60 minút, potom asi 30 minútová prestávka a potom začne slovenský jazyk. Veríme, že tí, ktorí uspeli, sa budú cítiť na našej škole dobre a tešíme sa na nich. Budeme rádi, keď prídete tu a budete chodiť tu do školy samozrejme. Na sviatok na nebostúpenia Pána sa uskutočnila oficiálna rozlúčka maturantov s ostatnými žiakmi školy. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Lúčite s nami, tak ako sa lúčil Pán Ježiš so svojimi učeníkmi, ale pokiaľ sa my nejak nesnažíme a povieme, Bože, zbav ma tohto hriechu, to takto nemôže fungovať. Funguje to vždy v spolupráci. My,
kresťania spolupracujeme s Bohom. Rozumiem, že tá cesta je ťažká, ale ťaha nás to tam. A on nám dáva k tomu aj pomoc. My už nie sme opustení, nie sme sami. Ježiš, keď bol na tejto zemi, zjavoval sa niektorým po zmrtvých stane. Počas života stretol niekoľkých. Ale teraz je prítomný všade a so všetkými. To je pre nás bodná radosť. Že aj keď nás niečo trápi, a keď máme pred niečím strach, nemusíme maturita, čokoľvek iné, Ježiš je nám na blízku a chce byť s nami a chce nám pomôcť. Všetkým nám, ako sme tu. Ježišu, daj sa spoznať všetkým pochybujúcim a bezradným ako bezpečný ochranca a sprievodca životom. Pane Ježišu, prosíme ťa o pomoc a dary Ducha Svätého pre našich študentov a maturantov. Poďakovanie za duchovnú starostlivosť maturanti vyjadrili aj pánu kaplánovi Liškovi, ktorý ich povzbudil a poprial im úspešné ukončenie štúdia. Bude najväčšou vďakou vždy to, keď vy budete žiť ako Boží priatelia, keď nebudete nikdy sa musieť hanbiť za svoj život, za svoje rozhodnutia, keď budete kdekoľvek vo svete a my vás môžeme s hrdosťou sa na vás dívať a povedať, že toho alebo tu som učil. Toto je túžba každého kniaza, aby každého človeka, ktorého stretol, bol s tým rád nebi, aby nemusel sa pred Bohom zanedbal hanbiť a povedať, že Bože, tento človek mimo. Takže toto vám mňa práve aby ste nejak úspešne zmaturovali, to určite, na čo budem ja pamätať teraz cez toto nové Duchu Svätého, veď určitú času som sa stretala na dňách náboženstva, ale zároveň budem stále na strane, to možno je to tak, že už s kýmkoľvek sa stretnú už ako aj bohoslovecom bolo na moste, ako diakon, kaplan, tak tých ľudí to sebou nesie. I vás žehnám všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Čo ti bude chýbať na našej škole? Tak neviem, asi najviac tá prepojenosť tej školy, takisto aj toho duchovného programu, lebo jedna vec je tá, že ten čas, ktorý strávime za lavicami školy, tak je dobré, aby sme to prepojili aj s tým duchovným programom, aby sme načerpali tie duchovné sily, ako aj do učenia a takisto aj do života. Čiže toto vyzdvihujem na našej škole. Skúsil by si nám povedať nejaký veselý zážitok z prostredia našej školy? Ja by som to zobral skôr z našej triedy. Podľa mňa najvtipnejšie zážitky sú tie, ktoré sú spontánne. A vybral by som taký, ktorý sa odohral v 4. ročníku, teda v maturitnom. Keď moja spolužiačka išla odpovedať z občianskej náuky a francúzskeho filozofa Voltaira pomenovala Maria Voltaire. Takže sa pýtam. Čo ti bude chýbať na našej škole? Budú mi chýbať chvíle strávené s mojimi spolužiakmi, naše spoločné výlety, náš kočap, ktoré sme si úžasne užili a učiteľia, s ktorými sme zažili aj vtipné chvíle. Skús nám približiť nejaký vtipný zážitok z našej školy. Napríklad, keď sme na hodine náboženstva sa učiteľ pýtal spolužiaka, že či sa chce stať kňazom a on povedal, že nie. Ten sa opýtal, že prečo. On taký, že lebo prihlášky som už poslal. Alebo keď sa spolužiačka opýtala učiteľky na biológii, že ktoré by naozaj potrebujú k životu vodu. Vieš, to sú také vtipné chvíľky. Čo by si chcel odkázať našim študentom? Tak predovšetkým to, aby hlavne v živote, ako aj v učení, zaujali správny postoj. Osobne si myslím, že každý človek, či už je veriaci alebo je ateistom, tak má možnosť porovnať dobré veci a zlé veci. Na základe toho
sa môžu rozhodnúť, že či sa postaví za dobré veci alebo za zlé veci. Ďalší deň sa maturanti rozlúčili aj s pedagógmi školy v aule. Niečo sa končí a niečo sa začína. Na tie ťažké dni a noci sa dnes ľahko spomína. Niečo sa končí a pred nami je veľký svet. Možno si dáme pár modlí, no radšej nech sa za ruku nechať viesť. Teraz je ten správny čas ukázať všetko, čo je v nás. Teraz je ten správny čas zabudnúť na to zlé. Teraz je ten správny čas ukázať celú silu v nás. Vážený pán riaditeľ, pán zástupca a pedagogický zbor. Práve teraz je ten správny čas poďakovať sa vám za všetky radosti aj starosti, ktoré sme s vami prežili za celé 4 roky. Pripravili ste nás do života a dali ste nám to najcennejšie. Spomienky. Tie nám určite nikto nezoberie. Aj v mene celej triedy Oktávy by som sa vám chcela poďakovať za tie dlhé roky, ktoré ste s nami trávili a za hodiny, na ktorých ste sa s nami trápili. Ďakujeme vám za všetky pekné i menej pekné chvíle. Ak sme vám niekedy sťažovali vašu prácu, tak sa vám za to ospravedlňujeme. Dúfame, že vám na nás ostanú len tie najkrajšie spomienky. My sme na vás. Tešíme sa, že ste to dopracovali až vlastne do tej maturitnej triedy a pred vami je tá najpodstatnejšia časť vášho života mladého, maturitná skúška. Ozaj treba sa veľmi dôkladne na to pripraviť. Výsledky z externej časti poznáte. Vieme, že veľmi sme hrdí na to, veľmi nás teší, že v podstate zo slovenčiny, z matematiky veľmi dobre ste obstáli. Máte percentila 75% do slovenčiny napríklad. To znamená, ste v prvej tretine všetkých gymnázií na Slovensku. To znamená. Takisto z matematiky. Čiže my sa veľmi tešíme, že tie vaše výsledky globálne boli také. Ja vám prajem úspech, samozrejme, nech to všetko vyjde vám a nech sa stretneme po maturite v takom istom zložení, samozrejme s tvárami rozžiarenými, s úsmevami na teba. Tak držím palec. Niečo sa končí a niečo sa začína. V mesiaci maj v našej kaplnke vždy počas veľkej prestávky prebiehala modlitba loretánskych litánií. Stabilnými členmi skupiny boli najmä žiaci 9. A. Sveta Mária, porodi za nás. Sveta Božia Rodička, porodi za nás. Kráľovna patriarchov, porodi za nás. Kráľovna prorokov, porodi za nás. Pokoj ochranu, Spomeň si, Sveta Panna Mária, že nikdy nebolo počuť, že by bol niekto opustený, kto sa utekal po Tvoju ochranu, Teba prosil o pomoc a žiadal o Tvoje porodovanie. Povzbudený touto dôverou, a ja sa utekam k Tebe, Matka Pána, tak je Matka večného slova, neodmietni moje slova, ale milosti Keďže mesiac jún je zasvetený Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu, chcú žiaci v modlitbe počas veľkej prestávky pokračovať a pozývajú aj vás, aby ste sa pridali.
Všetkých mamičky, dovolte, aby som vás všetky čo najsrdečnejšie privítal. V piatok 17. apríla sa v školskej jedálni uskutočnilo vystúpenie detí zo školského klubu Anielik pri príležitosti Dňa Matiek. Naše deti sa veľmi tešili, že svojim vystúpením potešia svoje mamky a babky. Ukázali svoju šikovnosť v tanci, poézii a scénkách. Čie ruky ma krmili, podávali sladkosť, triasli a tešili, prežívali radosť? Uhádli ste, určite, každý z nás ich pozná, ruky, ktoré ochránia, neboja sa ohňa. Dnes do tých rúk jediných patria iba kvety, jeden bude odo mňa. Mami, ďakujem. Nechodím do práce, ešte zamestnať ma nikto nechce. Pre mamičku moju milú, ktorú rada mám, veľké srdce namalujem, k sviatku jej ho dám. Ja som chlapček ešte malý, úlohu mi ťažkú dali. Mamičke mám darček dať, láska jej ho odovzdať. Moja mama sviatok má, daj mi teta dietok má, si prosím rušičku, nech poteší mamičku. Ahoj decka, deti, dietky, vám ich rozdám všetky. Veď vy viete dobre same, čo písali ste mame. Malujem srdce, malujem, komu to srdce darujem, tomu to srdce dám, koho rada mám. Prebýva láska v ňom, to srdce patrí dvom. Patrí to srdce maličké, oteckovi a mamičke. Posiela máme veršik sviatku, srdíčko zlaté na pamiatku. To všetko z nás, aj kvietok rúže šípovej. Máte srdcia plné lásky, odovzdajte moje lúče všetkým mamkám do náruče. Ty máš dobré srdiečko, my sa z teba tešíme, preto lúku zdobíme. Som tu pán. A my sme úbaví, kvitneme hneď od jary, na hlavečke žlté vlasy, účinná je plná krásy. Jablonka, kalí, veľký zdobí v meste parky všetky. Ja som vám veľký pán, červený som tu mi pán. Zdávame ti vďaky chvály za tie naše dobré mamy. Požehnaj ich, Pane drahý. Vezmi do svojej ochrany aj láskavé staré mamy, odmeň ich sám darom plávým, vierou láskou pevným zdravím. Skloň sa k celej domácnosti, oče z nebies vysokosti, daj nám srdcia zbožne čisté a prebývaj v nich vždy Kriste. V závere programu poďakoval pán riaditeľ prítomným mamkám a tiež aj vychovateľkám, ktoré program s deťmi obetavo pripravili. Pretože nás tak miloval. Naše deti, aj naše deti samozrejme nás evokujú aj spomienky na naše mamy. Tak aj tento dnešný deň, túto chvíľu, evokujú spomienky na moju mamu, ktorá ešte žije, má 82 rokov. A keď som bol študent, tak vždy som našiel vo vrecku, keď som si oblekal tzv. Skúškové sako, sme ho volali. Znamená, že to bolo sako, v ktorom som chodil na skúšky.
A vždy v tom saku som objavil obrážtek svätý. Až neskôr, keď už som bol dospelý, možno ma napadlo, že to robila z lásky k nám, z lásky ku mne, že sa za mňa modlí. To tým chcela povedať. Ja pevne verím, že aj vy za svoje deti to takisto modlíte, tak ako moja mama. Za to vám ďakujem. A ďakujem vám aj za dnešnú účasť tu na hojdu. Ďakujem aj hlavne našim deťom, ročníkov 1 a 4, aj tie, čo navštevujú školský klub. No a ďakujem samozrejme aj mojim kolegynkám, pani vychovateľkám Beňovej, Debreceniovej a Kormaníkovej, ktorí tento pekný program pripravili pre naše deti a ktorí tieto deti vám s láskou venovali. Ďakujem vám ešte raz. Podnet, ktorý vás viedol k písaniu literatúry najmä pre deti? Prvý podnet nebol detský. Ja som začal písať básne, poviedky pre dospelých a písanie pre deti nastalo až dlho potom. Prvý podnet boli zaľúbenia, láska, túžba po diaľkách, po romantizme, také dôvody, ktoré vlastne privedú každého mladého človeka k písaniu. Ako by ste inšpirovali dnešné deti k čítaniu kníh? Rozhodne by som to nerobil na silu, ani príkazmi. Najlepšia inšpirácia, keď budú spisovatelia písať dobré knihy, ktoré deti zaujmú a deti si ich potom radi prečítajú. Môžete nám prezradiť nejaké vaše plány do budúcna? Ani nemôžem, pretože ich je veľmi veľa. Keby som ich začal vyratovať, tak by som otravil všetkých poslucháčov a divákov. A chcel by som napísať ešte mnoho kníh, urobiť nejaké filmy, divadlá, CDčka, obrazy a mám toho strašne veľa ešte na plánu. Mene divákov CM televízie vám ďakujeme za rozhovor.